Jasné, že to takto muselo dopadnúť. Tak. Ja si myslím, že doktor Blody nielenže prispel k samovražde svojej ženy, ale že dokonca je jej hlavnou príčinou. No, veď ju podvádzal na každom rohu. Áno, a ako ju zatajoval, kto už zatajuje vlastnú manželku, to je podozrivé. Koniec koncov, nebol to práve on, kto hovoril, že manželstvo je konečná v mužskej ceste za šťastím? Presne toto hovoril. No? Doktor Vlk je v tom až použiť. Prepačte, nedá sa to prepočuť, ale bola by som rada, keby ste túto situáciu nezjednodušovali. Nezjednodušovali? Pri všetkej úcte ja mám s Alexandrom žiaľ osobnú skúsenosť. Takže asi viem. Ja nie, ale... Ale ja nespochybňujem, že to, čo ste si zažili, vás trápi. Ale pravda zväčša nebýva čierno-biela. A my nevidíme do vzťahu dvoch ľudí. Inak toto je pravda. Napríklad ja a Leuška, my máme naozaj Prepačte. Leuška, ale... Skrátka, nie je jednoduchšie hľadať riešenie na miesto viníka? Viem, čo viem. A Alexander dostal presne to, čo si zaslúžil. Takže si ešte užite večer. Vinka? Ako sa cítiš? Ako doktorka, alebo ako Mirka? Ako Mirka. Fajn. Ako doktorka? Strašne unavene. Tak už chcem ísť do postele. Jasné, ja ťa odprevadím. Budeme chvíľu spolu, môžeme ísť na víno, alebo... Chcem byť sama. Jasné, ja viem, ale... Možno... Sama znamená bez teba. Dobre. Ahoj. Since you want love, but you don't know.